Joj, Tomi, v tábore máš jednu veľkú, nechcem teraz pred chalami povedať, čo? Pochválu. Ty už to upravil, ja ťa volám jak môjho syna, hej? Nie, že sa urazíš. Nie, pôjde. Dobre. No chlapi, nechcem trhať túto obrovskú skupinu. Dvaja dobrovoľníci, bo budeme trebovať. Keď niekto dezertuje, skončí po ceste zastrelený. Ty si s tým kamarátom. A ty si s tým Ale tak vieme, keď budú tu počúvať. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď, zlatí ľudia. To bude ťažké proti vám hrať, chlapi. Ale aspoň, že nie sú žiadničky a moši rozdelené. Aj keď poviem pravdu, chvíľu som uvažoval, že by sme nešli s Rastom, že by som mohol teba tu. No, ty by si ma netáhol. Ty by si sa tam tak prechádzal jak kačka za kačkou. Ty sa prechádzaš. Vieš prečo mám takto hore a kačko, keď som za stromom? Aby si bol jak stožiar. Aby ma netrafili do zbrane. Ešte si tam vlajku bielú na vec. Tam sa. Prvýkrát. Vieš, keď mám takto hore a kačka, tak vraj, že ťa menej trafia. Hej, no, tak pri tej tvojej bakuj. Tí, čo sú za Rusov, budú proti Ukrajincom, tí, čo sú za Ukrajincov, budú proti Rusom. Ja som musel napríklad zdokladovať fotky od roku 2017 na policii, že my sme v 2017 ani ale netušili, že bude rusko-ukrajinská vojna a používame od 2017 bielu a červenú. A kto vedel, že budú Rusi bojovať s Ukrajincami, my sme to netušili a predvolali ma na políciu. Preto na nohách myslíte, lebo my používame stále takto tu na rukách. To je veľmi Ja som si to tam nalepil. To je veľmi blbá zhoda na to. Už budem vedieť, za to si to tam dal, lebo... A čo ty? Budeme to vypolsovať, dobre? Kristián, pozeraj. Keď je menšia šanca, že ťa trafia za stromom, keď ideš takto, alebo keď ideš takto. Do Prešova na políciu dávame takto. Áno, pretože zasah do zbrane, si bez zbrane. Keď dáš takto, tak sa môžu trafiť. Na Facebooku si pozrite fotky 2017, 18, 19, vlajky, ktoré máme. To sú od 2017 roku. Čiže my nič nové sme nevymysleli, hej. A raz sme používali červené, žlté. Nepoužívali Ukrajinci žlté. Páne Bože, tá sme zase sa vrátili ku bielým červeným a kašlem na to. My máme fotky od 2017 a neriešim to. Ešte môže dať ešte fialové a zelené. Čomu? A budú sa sťažovať, že... Fialovú nekúpiš nikde. Zelenú áno, ale fialovú nekúpite pásku. Alebo takú... Ale to zelená nevidno dobre na oranžovú, alebo maskače. niečo také. Ja si viem predstaviť, že by sa sťažovali, že v Rusku a Ukrajine majú zelenú travu. Oranžovú zelenú. Počúvajte, my v tábore chalanom nedovolujeme nosiť gusačky, bo tam chodia rôzni a odfočili nám deti a písal, že pôjde a dá na Facebook, že podporujeme americké mary. A že podporujú Američanov, podporujú. Hovorím, v 2017 používame 101 znak, hej, alebo 22 SAS, ale my vtedy sme ani netušili, že Rusi budú bojovať tak, kde s takým, hej. Čo mne, Rusi sú ukradnutí, my hráme našu airsoftovú hru pre deti z tábora a my neriešime vojny. Čo ja? To je ukradnuté, či Američania bojujú v Iráne, Iránčania v Kongu, to mi je srdečne jedno. My hráme airsoft, bodka. A nešlo by, že Česko proti Slovensku? Že Česká jednotka proti Slovenskej? Česi vyhrajú. Oni sú na tom lepšie ako my v starém tomto, ale on už sa dosť rýchlo posúva. Idem s tebou. Tanky sa vyradzujú. Povedal by som, že ti budem nabíjať, ale nie z druhej svetovej. Dobre, kade ideme? Ináč, vieš, To ide kde? práve sa si No my ideme ako grup. Kde? Dole môžeme ísť. Existujú tam napríklad, Máme s vami to? poviem, že napríklad Rusi postavili taký súd mecha, čo doslova tank je fyzikál. Alebo, neviem, ktorá to bola krajina, myslím, že tak, kde neutrálna je. Oni postavili dačo, čo vyzerá jak Fallout Arbor. Dobre, chalán, počúvajte. No. Posledná hra o vlajky.
po hre, keď sa skončí, ideme do stredu vysvetliť ďalšiu hru, dobre? Áno. Jak ideme? Ideme do stredu, potom ideme a potom čo Ja som rozmýšľal, že vtedy tú vlajku dobili tak, že sme išli troška dole a tak vlastne, vidíš? Dobre, ja idem tak, jak predtým. Mám šialený zápas. Čo keby sme si najprv úplne všetci dole a potom polka by sa oddelila a išla hore. To nebude mať šancu, pretože sa dostaneme do krížovej palby, do takého Ale bolo by to Tam vtipné. je jedna vlajka, to je niekde druhá. Takže treba dobiť takú vlajku, takže musíme ísť viac dole, hej? Ja mám pocit, no počkaj, mám nápad. Tamtu by sme obraňovali, aby ju nevedeli dvihnúť. Gulomet, neviem, kto tam môže byť. Gulomet, Tí všetci tam ľahnú. jak sa voláš? Tomáš. Dobre, Tomáš, budeš obraňovať túto tu, môžeš aj trošku viac dopredu ísť, hej? To keď chceš. Vlastne furt vier na vlajku. Kilometra, že budeš obraňovať, hej? Máš, bratu, stojanček máš? Že by si... Nie, oni majú Ešte tu. kto chce ísť stred? Ja môžem. Ja pôjdem s Tomom. Ja som furt bol dole, tak nechcem ísť. Ešte tak do stred, dvaja aspoň. Bratu, idem s Tomom braniť, aby som krv chrbát, keby nabíjal. Dobre, ja pôjdem s vami do stredu. Tiež. Ideš do stredu. Ja pôjdem vyššie do stredu, lebo mám snajperku. Pôjdem z hora strieľať. Šimon, ty chceš ísť? Je to 2,6 Ideme technicky spolu, bratu. Do stredu ide, Dobre, spolu. Chalani, by chcete ísť z hora? Ktorý hore, tak ktorý dole. Dobre, tak sa rozdielte, hej, ktorí idú hore, ktorí idú dole. Ja idem dole. Nech sa tam hrká. Tí, čo idú dole, nech vy sú furt dole. Dobre, takže ideme rovno, hej tam. My ideme tam. Áno. Počkaj, ja som ty tak, kde Tu by si zrobil dekoráciu. A vy chalani, Som ti ukazoval, ne? hore chcete, dobre? Nie so mnou. Ja idem dole. Tak choď. Tí, čo idete dole, poďte tu, aby som videl, že kto všetko ide dole. Kto ide dolu, nech ide tu. Ja idem s pánom mistrom ťažkým, Tak onen ešte jeden gulomet. nech ide s nimi dole, alebo dvaja. Do stredu netreba stať s tou Stredu stredu. netreba. Dobre, choď k ním. Dobre, a my sme takto stred. Dobre. Máme to rozdelené, hej. Chalani, ani nemusíte byť úplne že blízko pri sebe, len tak, aby ste sa videli, hej. Aby sme videli vlajku hlavne. Áno. A potom, jak už budete blízko, ostatní budú kryť, 4 budú kryť, alebo kto tam ostal, traja už podľa toho, že sa tam bude a jeden beží po vlajku, hej, dať ju hore. Musíme nájsť také dobré gulometné postavenie, bratu. Natáčaš? Vidíte ju? Teba budeme kryť, aby si šiel po vlajku. Tam. Musíme tretíkrát Dobre, vy dole, ja hore. Vidíte všetci vlajku, kde je? Áno. Tam je druhá. Tam je jedna, tak tam pred nami je druhá. Jak zoberieme vlajku, sťahujeme sa späť a mierime na vlajku non-stop. Ja mám pocit, že by ste mali držať pozície pri vlajku a potom majú možnosť vás potlačiť. Ak potom je respawn, tak tam nie je dobrá pozícia z našej strany. Veď ich vystreláte, oni budú behať. Oni tam majú rovinu, nejak mi kopec. Ale ak idú snajpri, tak to nebudú behať. A ty nás veľmi rýchlo. A tam máte zákopy Jak ich. začne hrať, tak musíme sa dostať na pozície, dobre? Takže rýchlo ideme. OK. Tá druhá vlajka je... Jožo, lenže ide o to, že vy keď sa dostanete dosť blízko, tak tí snajperi nebudú mať na šancu, vy máte oné automatické zbranie. A budete mať dostrel. O to ide, chápeš? Ale oni na... Ja rozumiem. Pripravme sa. Počúvajte. Ideš za mnou, hej? Som s tebou. Ja nie som bratík, poďte. Chodíš, ja ho zastrel, ja si naša jediná podpora. Situácia? Neviem. Tu je vlajka. Dobre, Tom. Vidíte to postavenie tam hore, jak je náš komrad? Áno. Tam sa loží. Bratu. Ide tam gulomet, hej? Tam?
Hore sú dvaja snajpri, predo mnou je jeden. Predo mnou. Na príchod vyhnúť vlajku. Raz. Nie. Asi čisté. Za stromom. Ja hore nevidím, bo kopec. Respawn! Je hore náš jeden. Mohol si. Sniper ide na respawn. Nie. Tak rýchlo prebehni, skús to. Hej. Potlačovacia palba. Nemáme, dostal zásah. Čo si nemal na doraz? Ja som videl, že si už mal. Ale už ma trafil. Rozumiem. To znamená, že tam je červená zóna. Víš na koho? Teba. Okrem mňa. Stromy. Jeden dostal od nich, teraz ide na respawn. Ale vidím, že ten shot trafil raz ťa išiel zľava. Správa pod vlajkou vidím telo. Nedostal... Nevidím. Koľko tam máš nábojov? Nie, 1500 bol na začiatku. Opýtam, hore je ti 5 mŕtvych. Opýtame, nech si zrobí generál fotku, čo povieš. Fajn. To je jedno, kamo. Môžeš si prosím si vezmúť, posunuli sa o hornú pozíciu, takže by som to tam nevítal. Kde? Hora. Práve vidím. Sniper! Sniper! Do 12 vidíš ho. Další. Čo? Další. Tam, normálne ma to bolí, jak som dýhaný. To máš, že som na tvojej strane, brati. No tak, brak. Skúsil som ich zatlačil. Asi. Dobre. Mám dneska problém. S čím? Došli ti na boje? Čo? Došli ti na boje? Nie, on som nabúral zo zbraňou do hliny. Aha, Dole je bielý typek. vidím. No na vlajke je hore, nie? Tu tak je a potom ešte nižšie je. No ale dole sú dole. Neviem. Nedostal. Dostal? Nedostal. Nedostajem k nemu. Slabá je. Ja som raz trafil typečka, to som reálne nadmieroval, že 20 metrov. To som ho trafil na 50 a viac. Možno aj na 60, to bolo ľahké. Pred. Vidíš ho? Ne, Tam je bielý. vidím. Vidíš? Sťahuje to dole. Tam, vidíš. Skúsi to prebehnúť. No, bojím sa.
Všetci to stiahujú dole. Kade? Zhora. Cykli zadok. Okej, kryjem. Respawn. To je náš? Asi hej. To je náš? Boha. Poďte svetláci, pušujú to zhora. Zhora! Zhora to pušujú. Ako strela po našom. Spodať guľomet. Môžem? Hej, idem skúsiť vyhnúť. Nie, to ja skúsim kamoš. Ty? Nie, nemusíš, ty máš guľomet, ty ho vyhne ostro, badaj, si ho dať. Z hora môžeš nikto. Našla myši z hore, takže môžeš. Skús. Útočte na dolnú vlajku, máš voľno. Teda, Rastio. Oni sú hore. Dobre. Poď. Z vrchu kontakt. Hej, počkaj, musím sa presunúť. Vidím, rovno predo mnou. Mám dostrel. Vyťahni. Vyťahni. Ustup. Poď. Máme vlajku. Hej, viem. A on neriskne to sám, bo snajperkou to nezvládne. Stačí teraz si mohol držať. Nevieš, koľko ešte dole spavnú? Respawn! Respawn! Stavi dole sniper, poď. To mi točí strašne doľava púšťa. Tam dole. Kamarát, späť. Máme vlajku. Máme vlajku? Hej. Chvíľu prvé, ak ty si dostal hymnu, tak sme ho získali. To je náš. Takže už len bránime. Jo. Vynikajúco. Pri respawne jeden, nemám dostrel.
Ale na to, že to je Gorman má extrémne slabý dostrel. Spadol ti na zem zásobník. To by nemal. Čiže na to, že to je Gorman má extrémne slabý dostrel. Možno keď dám lepšiu baterku, no to bude lepšie. To mňa si pripadá jak morta, ja proste stám do vzduchu. Aha. Kúkam, kde to padá. Vidíš, tam majú posun vzadu. Keď majú dolnú vlajku zvláť, nechce tu? A nie, si tu sám potom. Potom sám, máme to iba ja a ty. Dobre, najprv. No to my dvaja tu udržíme tú vlajku, dajak. Už vedia o mne, že tu som s Grometom, takže už... Hej, podľa mňa už vedia. Spraví to tebe? Nie, ale už som ich takto ich vyflautoval. To je vynikajúce. Čo má toto video si reálne systém? Hej. A sú tam dvoje od nás, čo odišli. No je to budú. Takže určite im povedal, že máme Gromet. Respawn! To je hore náš? Hore náš nestrieľať, hore jeden náš. Aby bol v tom poriadok. Pozrieš stavio? No. Kámo, čo sa tam stalo? Hore? Najprv. Kurník. Hore už asi nemáme žiadneho od nás, nie? Snajper! Za stromom, ešte žije. Keď rýchlo nabijem, tam budem. Má zbraň! Mám! Sniper! Sem tady zas. Ne, snajper. Rovno spredu, prvé do gulometu a potom do helmy. Hej. Treba... Hej, ty nás si. Ja som bol tiež tuto dole. Ale na strednú vojku treba mi tam dvaja dostávajú dopredu. Okej. Sniper ide naspäť. To sa ti zahojí. Predpokladám. Ja pôjdem do... Tam normálne niekde ešte hore sú typky. Aj hore sú, dobre. Takže tak jak rozdelenie, jak predtým, dobre? Ja idem do toho môjho zakopu tam. Dobre, poď sem. Zasúvaj respawn, hej, takže rýchlo. Strednú vojku... Teraz, viete, že tu zo spodu, vzadu sa ja položím sa jeden hore, jeden križ a jeden vpravo dole. Hej? To znamená, že vieme, že druhá vlajka ideme hore. Tam sú naši dvaja. Už iba jeden je tam. Treba, aby tu ma takto pokryl. Do stredu. Dobre, hore pôjdu dvaja a budú iba krič, hej?
A všetci ostatní spolky, dobre? Ja idem Ty choď hore. ku strednej vlajke, bo tam iba jeden. Ideme